Ahoj, vitajte v ďalšom dieli Digitálneho kaleidoskopu, podcastu, ktorý je zo sveta digitálneho marketingu. Každý piatok 20 minút inšpirácie a know-how s expertmi a odborníkmi priamo do vašich uší. Náš podcast pre vás môže vznikať vďaka partnerom, ktorými sú Smart Emailing, Jednička pre váš e-mail marketing a Czech Online Expo, najväčší veľtrh a konferencia zo sveta online biznisu. Dnes natáčame na e-commerce day v Bratislave a môjim hosťom je Michal Badík. Vítaj. Ďakujem krásne. Dnes by som rada rozvinula tému rebrandingu a ako ste sa ako firma k tomu dopracovali. Čo ste sa naučili počas cesty a kde ste dnes. Takže otázka je, ty máš dneska prednášku, ako ste začali znovu. Čiže pred 4 rokmi ste založili farmaceutickú spoločnosť, na trhu ste etablovaní, máte tisíce zákazníkov. Tak prečo ste sa rozhodli začať znovu? No. Od začiatku. Tých dôvodov je niekoľko. Ja možno, že začnem úplne tak historicky práve pri tom vzniku našej spoločnosti. Sme teda spoluzakladatelia a prišli sme z rôznych veľkých farmaceutických firiem, kde sme strávili každý z nás okolo 20 rokov na rôznych úrovniach, na rôznych pozíciách. Nazbierali sme nejaké skúsenosti, ale v istom momente sme si povedali, že chceme začať plniť svoj sen. A mali sme ho rovnaký. Spojili nás nielen sny, ale aj hodnoty a povedali sme si, poďme spraviť niečo vlastné. Chceme vlastnú, nazvime to, že farmafirmu. No a tam vlastne začal ten prvý prúser, kvôli ktorému dneska začíname odznova. Pretože štandardne, tak ako všetci, aj my sme si sadli a začali sme rozmýšľať, ako to uchopíme, tak ako všetci začali sme od názvu firmy. A tak ako väčšina, tu bol prvý fuck up. Lebo štandardne človek nerieši, že môžem sa s niekým poradiť. Chcete to urobiť na začiatku nejakým spôsobom low cost, aby to dávalo zmysel, ale čo je dôležité, vyberajte si názov, ktorý sa vám páči. A čo sme urobili my, tým, že ideme z farma, farma musí byť v názve firmy. No a keď sme si povedali, že OK, raz chceme byť jednotka, tak One Pharma. Znelo to krásne, nám sa to strašne páčilo, ale vôbec sme neriešili. Vieme ochrániť náš biznis, vieme tam dať ochrannú známku. Bude to odlíšiteľné, lebo chceli sme sa odlíšiť od štandardných farmafíriem. My vyrábame výživové doplnky, to nie je úplná farma. Chceli sme proste vynikať aj na pultoch, v lekárniach a tak podobne. A toto sme nejakým spôsobom na začiatku opomenuli. Ale začali sme veľmi úspešne nejakým prvým produktom, prišli prvé úspechy, my sme sa ocitli na hore hlupákov, kde nás dotiahlo naše ego a povedali sme si, však sme dobrí. Hej? A teraz, keď boli nejaké impulzy z externého prostredia, že niektoré veci možno, že môžeme robiť inak, tak sme to čiastočne ignorovali. Ale korporáty nás naučili jednu, podľa mňa veľmi dôležitú vec, a to je umenie počúvať, ale až v tom druhom kroku. To znamená, začali sme navštevovať konferencie ako napríklad dneska e-commerce day, začali sme počúvať podcasty, čítať knižky, ale hlavne stretávať sa s ľuďmi a odborníkmi a pýtať sa ich na názor. Lebo to je dôležité. Možno, že zastaviť sa po tom dielčom úspechu a opýtať sa niekoho na ten názor, kritický názor na ten systém fungovania. A my sme to spravili. A dali sme si spraviť marketingový audit. Aha, no a tam ste na to prišli? No takto, my sme to už videli predtým, ale to bolo čierne na bielom a zrútili sa absolútne naše ideály. Zrazu sme pochopili, že áno, sú veci, ktoré vieme robiť dobre a robíme ich dobre a chceme v nich pokračovať, ale rovnako je tam obrovské kvantum odporúčaní, čo môžeme robiť inak. A ono to začalo celé tým, že musíme hlavne zmeniť názov firmy, lebo chceli sme nejakú geografickú expanziu. No, zistili sme, že One Pharma existuje v Grécku, existuje v Rakúsku a v iných krajinách. To znamená, že už by sme si vyrobili nejaký legal issue do budúcna. Čiže toto bol taký ten prvý moment a spúšťač toho celého, že poďme to zmeniť. A nechceli sme to nechávať na náhodu a v podstate robiť niečo od začiatku druhýkrát, že traja spoluzakladatelia niečo začínajú na novo, ale chceli sme do toho vtiahnuť odborníkov. Čiže audit nám spravila Katka Ďurčová, ktorá je expertka na marketing a budovanie značky. A pripravila 100-stranový elaborát odporúčaní, že čo všetko sa dá robiť inak. No a toto bol ten impuls, že teda poďme do toho. A čo ste sa tam chytili v tom elaboráte? Ten názov, to ste raveli? Názov bola základná vec. Druhá vec je, že my sme prišli s prvým produktom, tým, že sme vznikli mesiac pred covidom, tak prvý produkt bol komplexná podpora imunity pod názvom Covirin. Produkt, ktorý začal byť okamžite v prvom momente úspešný, predali sme tisícky až 10 000 balení, ale sme si uvedomili, že jeden produkt nám nestačí. Logicky, čo nasleduje po prvom úspechu, no chceme to replikovať. Hej, tak poďme, hurá, ďalšie produkty.
Čiže my sme priniesli ďalších XY produktov, ktoré boli rovnako, tak by som povedal, že reaktívne, ako bol ten Covirin, na nejaké konkrétne buď potreby, alebo špecifické zdravotné situácie, ale nemalo to nejakú stratégiu, nemalo to plán, hej? Nemalo to nejaký plán, že čo budeme robiť o rok, o 2, o 3. Takže toto je niečo, čo sme potrebovali zmeniť a čo ten audit nám ukázal, že to nevyhnutne potrebujeme. A aké boli ďalšie kroky po audite? Ste si mysleli, že dobre, máme audit, tak teraz sa to nejako stane a ideme ďalej? No, to je presne to, že vtedy sme pochopili, že ako sme potrebovali prizvať odborníka k tej analýze, tak potrebujeme odborníka aj k implementácii. Čiže jednoducho, mali sme pocit, že skončili sme na dne, trošku zúfali a potrebovali sme sa z tohto otriasť a nejakým spôsobom začať znova stúpať. A nechceli sme to robiť náhodne, ale už cieľene, premyslenie a strategicky. Takže hľadali sme vhodného partnera, akým spôsobom budeme napredovať. Jedna vec je, že sme sa dohodli na spolupráci s Katkou Ďurčovou, že bude budovať našu značku a jednoducho to, čo nám odporúčila, bude aj aplikovať do praxe v rámci existujúcej One Farmy, ale už vtedy sme vedeli, že potrebujeme to zmeniť. Takže jedno krásne popoludnie, minulý rok v decembri som sa rozhodol, že navštívim jednu konferenciu v Banskej Bystrici a bol tam veľmi známy týpek v žltej mikine šiltovke, ktorý napísal žltú knihu a ja som ju v tom momente už mal takmer prečítanú. Takže za mňa Michal Pastier bol ten typ, že je to odborník, ktorý vie, ako uchopiť práve tému rebrandingu. No a ja som vlastne po tej prednáške išiel za ním, aby som sa opýtal možno na taký prvotný názor na tú našu firmu. Čiže v skrátke som mu povedal, že čo vlastne robíme. Ukázal som mu e-shop, ukázal som mu názov a on tak pozerá a hovorí fasa názov, fasa firma, s týmto dlho neprežijete. A toto nie je úplne niečo, čo chceš počuť po 4 rokoch fungovania a po nejakých úspechoch, ale bola za tým logika. A presne o tomto sme sa bavili, že v prvom rade potrebujeme zmeniť názov firmy a ďalej potrebujeme nájsť ďalšie odlišnosti, ktoré nás, by som povedal, že zviditeľnia, odlíšia a jednoducho by som povedal, že pritiahnu bližšie k tým zákazníkom. A to je to kľúčové, čo sme potrebovali. Čiže do 3 týždňov sme sedeli v Go Big Name agentúre s Mišom Pastierom a Tomášom Petrekom a už sme zostavili náš core hairbrandový tím a začali sme na to makať. Ako dlho to trvalo? Alebo celá tá implementácia? Alebo najprv povedzme si, ako dlho trvalo to celé nastaviť a potom tá implementácia? Ono to stále trvá. Aha, okej. Toto je tá šialenosť, že my sme mali nejaké očakávania v čase, že ja som myslel, že dneska, keď tam budem stať na e-commerce day na tom stage, že budem ukazovať už nový produkt v novom šate. Nie. Ono to funguje trošku totiž to inak. Ako zmeniť názov sa dá relatívne rýchlo a to sa fakt podarilo do 2 mesiacov. Prirodzene, keď sme spolu sedeli, tak prvé, keď mi povedal, že dobre, meníme názov a my vám pripravíme nejaké koncepty, tak hneď prišla moja prvá obava. A čo keď sa mi to nebude páčiť? No a teraz samozrejme tým, že chalani vedia, čo robia, tak vyšla protiotázka. A chceš niečo, čo sa ti bude páčiť? Alebo niečo, čo bude fungovať. Lebo to, čo sa ti páči, to máš teraz. A ja som jasne pochopil, že vedia, o čom točia a že im to dávam to do správnych rúk. Takže naozaj myslím, že ani nie do 2 mesiacov sme sa stretli a predstavili nám 7 konceptov. A ja musím povedať, že názov One Farm mne sa stále páči. Ale to, čo nám pripravili oni, do toho som sa zamiloval. Fakt. Môžeme povedať, či ešte nie? Ešte to nie je vonku. My sme to ešte oficiálne nejakým spôsobom nikde nezakomponovali, ale už máme ochrannú známku. Budeme sa volať Eiffela. A je to niečo, čo naprvú vo mne neevokovalo nič, čo je dobré, pretože som povedal, že to slovo má byť neutrálne. Má byť príjemné, ale my chceme písať príbeh tej značky a my chceme vytvárať tú emóciu, ktorá bude nejakým spôsobom ukotvená v mysliach zákazníkov. A verím, že sa nám to s týmto názvom podarí. Toto je len začiatok názov. A povedz mi, ako ste mali namyslené so zákazníkmi terajšími, ako máte na nich namyslenú stratégiu, ako si ich udržať? No, to je dobrá otázka. Toto je jeden z dôvodov, prečo to je stále v procese, lebo na toto naozaj musíme myslieť, pretože už máme nejakú základňu existujúcich zákazníkov. A ako som spomínal, my sme začali len tým názvom, ale my sme pokračovali ďalej. My meníme kompletnú vizuálnu identitu firmy, farebnú škálu, my meníme dokonca pri polovici portfólia názvy produktov. Čiže existujúci zákazník v istom momente uvidí čo? Uvidí nový názov firmy, uvidí
nové balenia, úplne odlišné. Dokonca v niektorých prípadoch uvidí nový názov produktu. Akože kompozične sa nič nemení. Vnútro je stále to isté. Kvalita zostáva proste. Ale sú 3 nové elementy a toto musíme veľmi starostlivo zvážiť, ako to správne odkomunikovať, aby sme od týchto zákazníkov neprišli. Pretože tí najmúdrejší a tí, čo sa živia rebrandom, povedia, vyhnite sa rebrandingu. Ideálne na začiatku. Áno, Jakub Kantor to hovoril v jednom podcaste a je to absolútna pravda. My sme na to na začiatku nemysleli, ale už keď človek má robiť rebrand, tak je dobré ho robiť vtedy, keď si sám povie, že to chcem a potrebujem. Nie už keď mám nejaký legal problém. A v rámci tohto teda nastavujeme tú komunikáciu na rôzne kanály, lebo máme rôzne cieľové skupiny a podľa toho treba pripraviť tú stratégiu v rámci komunikácie. A vymýšľame teraz, akým spôsobom tým ľuďom ukázať, že stále sa jedná o ten istý produkt, ktorý poznajú a užívajú, ale je v nejakom novom šate. Hej? A budeme to robiť cez rôzne nástroje, cez e-shop, ale čo robíme ešte, my proaktívne už teraz obvolávame našich existujúcich zákazníkov a pýtame sa ich na názor. Pýtame sa ich, alebo im hovoríme, ako to chceme spraviť, že či je to pre nich zrozumiteľné, či to chápu, či vidia, že stále sa jedná o to isté, alebo v ktorom momente by mohli byť nejak zmetení. Takže snažíme sa... Tá spätná väzba je veľmi dobrá. Myslím si, že kruciálna. Fakt. Hej, OK. Tak to som veľmi zvedavá. A vieš nám povedať, aký budget potrebuje firma na takýto rebranding? No, to veľmi záleží. V akom rozmedzi? Ono je to veľmi ťažko povedať, pretože fakt záleží od toho, že aj koľko produktov má tá firma, aká veľká je tá firma, akú už má históriu. Ako určite treba s tým počítať, nie je to úplne najlacnejšia záležitosť, ale ja tvrdím, že sú to veľmi dobre investované peniaze. Báme sa niekde, že je to možno od nejakých základných, ak sa bavíme len o názve, možno od 10 000 po desiatky tisíc. Eur, samozrejme. Takže a záleží od toho samozrejme, že či následne potom mením vizuál tých produktov nejak v čase, alebo to robím celé naraz, že stiahnem to portfólio a jednorazovo prebalím, to je samozrejme tá drahšia varianta. Čiže sú tam rôzne prístupy a toto je dôvod, prečo to stále ešte trvá. Lebo, no... Máte na pláne rovno už keď rebrandujete ísť rovno do zahraničia? Dokonca rozmýšľame, že či nepôjdeme najprv do zahraničia a až potom urobíme tú zmenu na Slovensku. Je to jeden zo scenárov. Preto hovorím, že to stále trvá, lebo veľa firiem, a my sme boli jednou z nich, si mysleli, že keď agentúra spraví svoju prácu, čo už spravila a design manuál kompletný nám odozdali v júli, tak 80% rebrandu je hotových. To je veľmi naivná predstava. Hej, že doklepneme tých 20% v rámci implementácie. Ono je to vice versa. Oni spravili 20%. Krásnych a úžasných a kvalitných 20%. Ale tých 80% je na nás. A tam sme pochopili, že tam je tak strašne veľa neznámych, tak strašne veľa víziev, ktoré treba systematicky uchopiť, že to nemôžeme spraviť nejak na kolene a z mesiaca na mesiac. To, čomu sme sa chceli vyhnúť, keď sme zakladali svoju malú firmu, bol taký ten smrad korporátov, tej štrukturovanosti, tých mantinelov, ale na konci dňa zisťujeme, že niečo z toho si musíme vniesť do našej firmy. A to je práve to plánovanie, stratégie, zodpovedné osobnosti, deadliny. Bereme to ako naozaj ako projekt. A ten projekt musí mať jasnú štruktúru. To som sa chcela spýtať, čo vás to naučilo počas tej cesty, toho rebrandu. Čo tam ste sa naučili, že ste možno aj ste si tvrdohlavo hovorili, to takto nie. Alebo ste naozaj boli otvorení tomu, čo oni povedia, tak v úvodzovkách to je to sveté, oni sú tí experti, ideme podľa toho, ako to hovoria, alebo tam ešte aj vy ste dávali nejakú svoju myšlienku? Toto je dobrá otázka. Nemyslím si, že by bolo niečo na tej ceste, na čo by sme povedali, že nie, toto nám nedáva zmysel. Asi nám naozaj všetko dávalo zmysel. A mali sme naozaj otvorenú myseľ, out of box thinking a chceli sme to proste robiť podľa odborníkov. To, čo sme sa naučili, a to nesúvisí len s rebrandom, ale v rámci fungovania firmy, že niekedy je dobré sa zastaviť aj po tom dielčom úspechu, zamyslieť sa a nechať si poradiť od expertov. Možno sa opýtať na ten kritický názor, lebo vždy vieme veci robiť inak. Keď stojíme hore na tej hore hlupákov a máme pocit, že sme tam najlepší, tak vždy sa pozrieme okolo seba, lebo sú tam lepší. Je sa od koho učiť. Takže a tých odborníkov treba k tomu prizývať. Lebo napriek tomu, že máme obrovské skúsenosti, 20 rokov som robil v rôznych farmaceutických firmách. Ale reálne to, čo využívam v rámci svojej firmy, je možno 20-30%.
To znamená, ja sa stále učím. Učím sa každý jeden deň. Pre mňa, že online marketing, to je stále jedna obrovská neznáma. Že LinkedIn, no to som začal používať aktívnejšie až tu. Čiže postupne nachádzam zmysel v tomto všetkom a som rád, keď sa niečo nové môžem naučiť. Takže byť otvorený a pýtať sa expertov. Takže to je možno aj nejaké odporúčanie pre poslucháčov, čo by si dal? Alebo máš ešte nejaké firmy, ktoré zvažujú rebranding, či do toho ísť, alebo nie? No, ak niekto zvažuje, tak určite by to mal prekonzultovať s niekým, kto tomu rozumie. Čo je veľmi dôležité, je vybrať si vhodného partnera. Niekoho, kto to robil už XY krát. Nie niekoho, kto to vyskúšal raz, dvakrát a vy budete ten pokusný králik. Skutočne niekoho, kto to robil stovky krát a tomu rozumie. Ale čo je ešte dôležitejšie, že keď si človek vyberá na spoluprácu nejakú takúto agentúru, tak by si mal vybrať niekoho, koho štýl mu vyhovuje. Pretože každý má každý má tam nejaký ten rukopis, každý má iné hodnoty, iný prístup k tomu všetkému a iné postupy. A my sme si preto vybrali Michala Pastiera a Tomáša Petreka, že ten ich štýl nám absolútne vyhovuje. A sa nám páčilo to, čo robilo a to, čo z ich rúk a z ich dielne vlastne vychádzalo. Tam je aj tá otvorená myseľ. Mať tú otvorenú myseľ tomu, že naozaj tí experti vám neradia zlé, alebo nechcú to robiť kvôli sebe, ale kvôli tomu, čo naozaj tým zákazníkom môže dávať zmysel a čo môže byť účinné. No, možno také najzávažnejšie odporúčanie za mňa, zahoďte ego. Absolútne zahoďte ego. Ego tam nemá čo robiť. Ego vás vyniesie na horu hlupákov, jednoznačne. Ale vy sa potrebujete dostať dole na to dno a začať sa vzdelávať, začať hľadať postupne kroky, ktorými sa vieme dostať zase hore. Lebo aj tí najúspešnejší boli na hore hlupákov. Padli dolu, ale začali stúpať, lebo proste chceli. Ich neodradilo to, že to bolo náročné, že sa museli znova učiť nové veci, že proste zrazu boli zúfali. Nie, proste zabojovali, išli ďalej. A toto chceme robiť aj my. Chceme byť bližšie k našim zákazníkom. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Toto bol Michal Badík. Môžete si pozrieť jeho rebranding na facebookových, LinkedInových, e-shopových, všetkých možných platformách a ešte pod starým názvom One Pharma. Ešte áno a budúci rok už. Budúci rok 2025 už bude pod... To je náš rok. Áno, 2025, dobre. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, veľmi ma tešilo, veľmi príjemný rozhovor. Pozdravujem všetkých.